Tak, a som v Žiline. Áno, stále je tu čo pozerať, stále sú to nádherné veci s mráčikmi a so slnkom, ktoré sa teraz schováva. Toto je hotel Polom. Trojka nie je môj bus. Čakám na štvorku. Slnko sa akurát schovalo za mraky. Stanica je tu totálne rozkopaná momentálne, ale akože bude parádna, keď to dokončia. Tak. Bez slnečka je celkom kosa, ale už sa dá. Ráno to bolo horšie. Takže ideme ďalej do mesta.